Meditácia Ľubomíra Stančeka. Učenie Krista neprekáža pravej láske. Vašu lásku k ním často najdrahší pochopia až nad vašim hrobom. Čo všetko znášate z lásky k Bohu pre svojich blížnych? Pochopme Ježišove slova. A kto by dal piť jednému z týchto maličkých, čo len pohár studenej vody ako učeníkovi, veru hovorím vám, nepríde o svoju odmenu. Veriaci kresťan si uvedomuje, že keby od neho Boh žiadal veľkú vec, neodmietol by. Čím viac pozná kresťan Ježišove učenie, tým viac spoznáva aj veľkosť Božej lásky vo svojom živote. Pravá láska sa stáva hybnou silou, čím dôslednejšie realizovať v živote spoločenstvo s Bohom. Každý človek má právo na lásku k Bohu, a to v konkrétnom živote. Slova Pána Ježiša sú často ťažké a náročné k ich zrealizovaniu. A Boh sa nezjednáva s človekom. Ježiš nás vykúpil bez nás, ale bez nás nás nespasí. Na ceste našej spásy nie sme sami. Život v spoločenstve si vyžaduje starosť o bratov a sestry. Pravá láska k Bohu nás učí milovať Boha. Boha máme milovať nadovšetko. Láske k Bohu nesmie prekážať láska k blížnemu a tiež k sebe samým. Boh nemôže hovoriť iné a chcieť iné. To by bol sám proti sebe. Nedivme sa, že nás Ježiš stavia v živote pred ťažké a nevyhnutné rozhodnutia. Nedivme sa, že stavia pred nás tieto veľké požiadavky. Nik z ľudí nemôže v našom srdci zaujať miesto, ktoré patrí Bohu. A to nestačí dať prvé a čestné miesto Bohu len v teoretickej oblasti, ale v každodennom živote. Len On môže byť našou pravou a večnou láskou. V živote zjednotenom s Kristom a v láske k Nemu sa nevyhneme skúsenostiam poznačených krížom a inými obeťami. Je skutočne ťažké milovať Krista ako svojich najbližších, ktorí sa ho zriekli. Ako často kresťania opúšťajú Boha z lásky k ľuďom? Tým dávajú najavo, že Boha milujú menej ako svojich blížnych. Každý hriech, ktorý páchame, hovorí o väčšej láske k blížnemu alebo k sebe samému ako k Bohu. Pri hriechu zabúdame, že kto sa zrieka jeho lásky, nič nezíska viac, lepšie, kvalitnejšie či krajšie. Práve naopak, stráca oveľa viac. Treba si zapamätať, že kresťanstvo sa nedá oddeliť od kríža. Ľudská láska, ak sa neopiera o Božiu, neprinesie pravú radosť a opravdivé šťastie človeku. Môže dokonca pripraviť o večnú radosť. Keď si mnohí neuvedomujú, že kráčajú vo svojom živote po nesprávnej ceste, je povinnosťou každého kresťana, aby brata či sestru upozornil na jeho zlý, nesprávny a neúplný pohľad na životnú cestu. Láska sa môže stať slepou, falošnou, pred ktorou Ježiš vystríha. Amen.